Vítajte pri sledovaní prvého videa nášho webhostingového blogu. Dnes si ukážeme, ako si vytvoriť konto a ako začať používať službu Google Analytics. Ak vám toto video pomôže alebo sa vám bude páčiť, na stránke blog.jegon.sk nájdete odkazy, pomocou ktorých o ňom môžete dať vedieť svojim známym na Twitteri alebo Facebooku. Na tejto stránke môžete nechať aj odkazy alebo otázky a my sa vám budeme snažiť na niečo najskôr odpovedať. Prístup k službe Google Analytics je cez adresu google.com/analytics. Ak už máte vytvorený účet Google, môžete použiť existujúci účet a len k nemu pridať službu Google Analytics, takže kliknete na tento odkaz, prístup k službe Analytics. Tu sa prihlásite svojim existujúcim Google účtom a len potvrdíte, že chcete na ňom začať využívať službu Analytics. Ak ešte Google účet nemáte, môžete si zaregistrovať nový na tomto odkaze. Nie je to nejaké zložité, netreba vyplňať veľa údajov. Zadáme svoju e-mailovú adresu. Vymyslíme si nejaké heslo. Zadáme ho znova. Zadáme dátum narodenia vo formáte deň, /mesiac, /rok. Zrejme, keby nám z Google chceli poslať nejaký narodeninový darček. Sem je potrebné opísať text, ktorý je tu uvedený. Samozrejme, pred potvrdením si dôkladne prečítame obchodné podmienky, aby sme nesúhlasili s niečím, čo budeme neskôr ľutovať. Kto nevie, o čom hovorím, tak nech si pozrie epizódu Human Centipede zo seriálu South Park. No a keď sme so všetkým spokojní, tak môžeme akceptovať a vytvoriť si účet. Po odkliknutí nám systém oznámi, že nám vytvoril účet a potrebujeme ešte overiť, či e-mailová adresa je naozaj naša. Otvoríme si mailového klienta, do ktorého prijímame poštu z adresy, ktorú sme uviedli v registrácii. Príde nám nejaký takýto mail, kde je potrebné kliknúť na odkaz, ktorý aktivuje konto. Otvorí sa stránka s tým, že sme teda si účet aktivovali. Takže teraz na adrese google.com Analytics klikneme na prístup k službe Analytics. Zadáme meno a heslo, ktoré sme si zvolili. Prihlásime sa. Môžeme si zvoliť dodatočné zabezpečenie. To zatiaľ robiť nebudem. No a teraz si k svojmu Google účtu priradíme službu Google Analytics tým, že klikneme sem na Sign Up. Už sme prihlásení v službe Google Analytics. Sem ešte musíme vyplniť zo pár údajov. Account name, to je názov konta. Ja si ho nazvem napríklad Analytics. Uvediem adresu stránky, ktorú chcem sledovať. V našom príklade budeme pracovať s touto stránkou na adrese test.jegon.sk. Takže skopírujem si tam adresu. Zvolíme http adresu test.jegon.sk. Časová zóna Slovensko. Tieto ostatné nastavenia nechám tak. Krajina Slovensko. Opäť zmluvné podmienky. Súhlasíme s nimi. Create account. Takže už sme prihlásení v systéme Google Analytics. Ešte asi bude vhodné prepnúť si ho do ľudskej reči. Môžeme to spraviť kliknutím na odkaz Settings. Vyberieme si jazyk
slovenčinu a dáme uložiť. Teraz sa vrátime späť k trackovaciemu kódu a vyberieme si stránku Analytics a nastavenia touto ikonkou ozubeného kolieska a tú záložku kódy sledovania. Na tejto záložke nájdeme kód, ktorý je potrebné vložiť do našej stránky, aby systém Analytics vedel sledovať jej návštevnosť. Otvoríme si zdrojové súbory stránky. V našom prípade, keďže robíme so stránkou web.html, otvoríme si tento súbor nejakým editorom, napríklad poznámkovým blokom. A Google Analytics nám doporučuje, aby sme tento kód vložili priamo pred koncovú značku lomitko head. To znamená, nájdeme si v kóde túto značku, tá je tu, a pred ňu vložíme sledovací kód. Takže si ho odtiaľto skopírujeme a vložíme ho sem. To by malo byť všetko. Uložíme súbor, môžeme ho zavrieť. Nahráme stránku na server a môžeme si ju znova otvoriť. Teraz, keď si pozrieme aj zdrojový kód, tak vidíme, že ten náš sledovací kód, ktorý sme tam vložiť mali, už tam vložený je. To znamená, keď na túto stránku teraz ktokoľvek príde, vrátane nás, tak jej návšteva by sa mala započítať a zobraziť v štatistikách systému Google Analytics. Výsledky merania si môžeme pozrieť v Google Analytics v záložke štandardné prehľady. Tu sa zobrazuje návštevnosť za posledný mesiac, keďže sme nemali vložený sledovací kód, tak samozrejme zobrazuje nulovú. Systém ukazuje dáta končiace posledným celým ukončeným dňom. Ak chceme vidieť dáta z dnešného dňa, musíme upraviť dátumy zobrazenia. Upravujú sa tu, a to tým spôsobom, že zvolíme najprv deň, odkedy chceme vidieť dáta, a potom deň dokedy. Čiže tam dáme dnešný deň, použiť. Vidíme tu údaje za posledných 6 dní. Zobrazovanie týchto dát môže byť mierne oneskorené, takže ak sa vám nebudú ukazovať hneď po vložení sledovacieho kódu, skúste sa pozrieť na ne nasledujúci deň a už by tam mali byť. V štandardných prehľadoch nájdete v ľavej lište množstvo spôsobov, ako sa pozerať na dáta o svojej návštevnosti. S 3 návštevami z jedného dňa asi nebudú mať nejakú výpovednú hodnotu, ani na nich nič si nebudeme vedieť ukázať, ale ak budete mať uložené dáta, povedzme z jedného týždňa alebo z jedného mesiaca, tak už si viete pozrieť niektoré zaujímavé veci. Napríklad v zdrojoch návštevnosti všetku návštevnosť, ktorá vám ukazuje, odkiaľ, akým spôsobom sa na vašu stránku dostali, či z hľadania v Google alebo priamym vyťukaním adresy, sprostredkovania, to znamená, z akých stránok sa k vám preklikli a tak ďalej. Najlepšie sa pohrať, poklikať si na všetko, popozerať, ale ako hovorím, je treba mať najprv dáta aspoň za niekoľko dní, aby človek z toho niečo naozaj videl. Tie najzaujímavejšie náhľady na dáta si spomenieme v ďalších článkoch, rovnako ako pohovoríme o konverziách, to znamená o dosahovaní cieľov na stránke, ako sú napríklad objednávky, prihlásenie sa na odber newsletteru a tak ďalej. Dúfam, že sa vám podarilo bez problémov aktivovať si sledovanie stránky. Ak ste narazili na nejaký problém, dajte nám vedieť v komentároch na našom blogu a spoločne sa nám ho určite podarí rýchlo vyriešiť. Ďakujem za pozornosť a teším sa pri ďalších článkoch a videách.